Ahoj, Mendels. Páni a dámy, dnes je tu pre mňa slnko stoj. Slnko stoj! Slnko stoj! Slnko nežavé hendy, mojou láskou nezvestou, kým ji vrazí v mesto očiní. Michael Jackson práve prichádza o novej šaty Cisárove Kipinga. Anička, dušička, nekrákej, lebo sa ti pomýkále, že sa ti aj také mále. Je tak, U a ps a mo. Čo ty kôčka malíčka? Slnko, stoj, slnko, nevychádzaj sem byť s ňou, mojou láskou nezesnou, kým mi vrazíš mesto očí. X and you flex and you fall asleep. And cheese. Čo sa nerozpráva so mnou? Ty? To ma nepočuješ? No, je to kôčka, ktorá... A budeme teraz spievať o barbinách. Čo? O vejari? No. Slnko, stoj, slnko, nevychádzaj sem byť s ňou, mojou láskou nezvestnou, kým mi vrazíš mesto očí. No už som to povedala, maminka. No už som všetko povedala.